Stylové karafy na domácí limonády, tvořítka na led, které vypadají jako z designového časopisu, nebo grilovací náčiní a koření, které povýší každou grilovačku na kulinářský zážitek. V obchodě Kulina v Holešovické tržnici najdete všechno, co v létě v kuchyni i na terase oceníte. Kulina je vlastne český e-shop a showroom, ktorý je zameraný na kvalitné vybavenie do kuchyne aj celej domácnosti. Na trhu fungujeme už 15 rokov a ponúkame široký sortiment produktov dôkladne vybraných prémiových značiek. A na e-shope určite nájdete cez 12 000 produktov. Je to od základného vybavenia do kuchyne, ako sú hrnce, pánvice, nože, cez servírovací riad až po malé domáce spotrebiče. Každý produkt osobne vyberá náš tím z nákupného oddelenia. Navyše ich testujeme aj v spolupráci so školou varenia Chef Parade. A čo je pre nás naozaj dôležité, že počúvame zákazníkov a ich spätnú väzbu. Recenzií na webu máme už tisíce a berieme ich naozaj vážne. V nabídce najdete i stylové chladící boxy, oleje a směsi na pečení i vaření, grilovací kleště nebo keramické mísy, vše skladem a k odeslání do druhého dne. Veľmi obľúbené sú zásobníky na ľad od značky Lekue alebo dizajnový od značky Eva Solo, ktorý je praktický, uzatvárateľný a neabsorbuje pachy z mrazničky. Ďalším skvelým produktom je karafa do chladničky od Eva Solo. Má neoprenový návlek, takže nápoje dlho vydrží chladné a zároveň je veľmi elegantný. A samozrejme nesmieme zabudnúť na kvalitné dánske korenie značky Miele Mortar, napríklad citrónové korenie alebo čierna sol, ktoré sú skvelé na letné grilovanie. A veľký záujem je o krásny servírovací riad a hlavne produkty ručne vyrábané značky Made in Japan, ktoré sú skvelé nielen na suši. Kvalitné produkty, pretože vám vlastne ušetria čas, peniaze a nervy. Zoberte si taký kuchynský nôž. Koľkokrát za deň ho chytíte do ruky a ako vám spríjemne varenie, keď perfektne krája, dobre sa drží a neunaví vás ani pri dlhom varení. Našou filozofiou je vybrať produkty tak, aby vám dlho slúžili a naozaj ste si ich obľúbili. Když se netrefíte, vrácení zboží je možné až do 100 dní a dárkové poukazy mají neomezenou platnost, klidně i s výměnou za peníze. Ať už chystáte piknik v parku, večeři na terase nebo jen hledáte něco, co vám zpříjemní každodenní vaření, s chytrým vybavením to jde vždy snadněji.